Na cestu som si zobrala elektrolyty, aby som nebola unavená. Samozrejme, trebalo doslať ešte nejaké balíčky pre vás a už som si to cupkala do hotela. Nesmierne som sa tešila na kvapku inšpirácie, ktorú tento raz spoluorganizovala Olejová akadémia. To sa pozná, že milujeme všetko dôležité pre vás dielať. Téma podujete bolo autentické líderstvo a tu je naša Erika, zakladateľka Olejovej akadémie, ktorá prišla z Chorvátska, a naša úžasná koučka Monika Molnár. Prosím vás, toto si naozaj zapíšte. Tvoj nezastaviteľný rast je priamo úmerný hĺbke, do akej sa odvážiš stretnúť sám seba. Pretože vieme, že v Olejovej akadémii meníme spôsob starostlivosti o vás. Úžasné rodinky, ktoré sa rozhodli prikloniť sa k sile prírody. A naozaj veríme, že len ak slúžime vám a pomáhame od srdca a zároveň pracujeme sami na sebe, tak dokážeme prinášať tieto prírodné riešenia do čo najviac rodín po celom svete a pomáhame vám uzdravovať sa. Prišla aj Alexandra Hubschmann, ktorá má jeden z najväčších tímov v Nemecku a ukázala nám, ako zdieľať tú silu svojho príbehu, lebo ten príbeh naozaj ide. Na konci dňa naozaj pravda stojí najmenej energie, s tým súhlasím. A ak si teda dovolíš žiť autenticky, čo je teda cesta, ani stojí najmenej energie. Ja som v panelovej diskusii takisto mohla povedať svoje skúsenosti, keď mi to aj nevyšlo byť veľmi autentická, a som úprimne rada, že tu môžem byť pre vás mojimi kolegyňami. No a nakoniec sme zbehli ešte na super palacinky a domov som išla už na noc.